Myslel som si, že na podnikaní najťažšia vec bude byrokracia. Ale mýlil som sa veľmi. Toto je tá najhoršia vec. Čauko, ja som Jaro a už určite vieš, že mám e-shop stickies.sk, potláčam trička, mikiny, vyrábam vizitky, nálepky alebo tlačím na 3D tlačiarni. Robím to všetko poctivo, všetky grafické návrhy, tlač, prenos, všetko robím v tomto malom kancli tu na Slovensku. A nie je to žiadny resell z nejakých čínskych stránok, ktoré teraz sa rozbehujú na Slovensku. Ale dnes sa nechcem rozprávať o produktoch. Chcem sa rozprávať o inom vážnom probléme, ktorý dokáže likvidovať malých podnikateľov, malé podniky, malé e-shopy. Niečo v takej kategórii ako som ja a dokáže to zlikvidovať aj mňa a pomaličky sa to asi aj deje. Reč je o neprevzatých dobroch. Skús sa teraz žiť do mojej situácie. Robím niečo, či už natáčam video, striham ho, alebo robím niečo úplne iné. Zrazu mi cinkne objednávka, 66 €, 2 mikiny, super, poteším sa, rovno utekám k dodávateľovi pre 2 mikiny, urobím potlač, všetko paráda, zabalím to, dám k tomu faktúru, napíšem pekný odkaz, pridám nejaké veci zadarmo, čo dám do každej objednávky, zabalím to do obalovej krabice, dám na to nálepku od prepravcu a utekám zasielku odniesť buď na nejaké zberné miesto alebo kuriérovi. A potom človek by čakal, že zasielka dorazí, človek ju vyplatí a peniaze prídu ku mne. Lenže potom po pár dňoch mi cinkne SMS-ka: dneska je posledný deň na prevzatie zasielky u zákazníka XYZ. A ja už viem, že keď tých 7 dní prešlo a neprevzal tú zasielku, zbytočne budem čakať na nejaký zázrak, aj keď mu volám, aj keď mi napíšem mail, SMS-ku, už sa toho nedočkam, že by to prevzal. Výnimočne sa síce nájde prípad, že zákazník zabudol a hneď sa ospravedlní a ide rovno pre zasielku, ale je to mizivé percento z tých neprevzatých zasielok. A potom nasledujúce kroky sú také, že ja čakám, pokiaľ za nejaké 2-3 týždne mi dojde zasielka naspäť, pretože to neposielajú priamo. Ide to postupne cestou, kde je miesto v aute, kto ide približným smerom, ale nejde to priamo ku mne. Takže musím čakať nejakú dobu na balík, ktorý už mohol mať nového majiteľa, ktorý mohol byť spokojne nosený. A potom sa mi naspäť vráti balík, ktorý už raz prešiel tým procesom balenia, olepovania, merania, odosielania a namiesto spokojného zákazníka mám stratu. Ľudia si často hovoria: neprevezem dobierku, veď nič sa nedieje. Ale to nie je pravda, pretože každá jedna zasielka má svoje náklady. Ak nebudem počítať výrobné náklady, pretože to je úplne bežná vec, tak napríklad na také 2 mikiny, čo som spomínal, potrebujem krabicu o rozmere minimálne 30 na 30 na 30 cm a už len samostatne tá krabica ma stojí 65 centov. Potom každú mikinu zvlášť dám do nepremokého sáčku, keby náhodou krabica sa niekde utopila alebo niečo, nech mikiny prežijú, čo vychádza znova 25 centov na kus. Potom samozrejme potrebujem krabicu aj niečím vyplniť, takže znova nejakých zhruba 50 centov ide do výplne krabice, aby sa to nepomačkalo. Do krabice ide samozrejme aj faktúra, nejaké darčeky, ktoré sú personalizované s menom alebo niečo konkrétne pre toho zákazníka, aby mal radosť, čo je zhruba tiež nejakých 50 centov až 1 euro. A potom samotné poštovné od 3 eur do nejakých 7 eur a dosť často sú tie prípady, že je toto 7 eur poštovné express kuriérom. Samozrejme hodia sa to na dobierku, kde je ďalší doplatok 1,20 a vy už tu na obrazovke vidíte, koľko vznikla strata pre tento konkrétny príklad. Ale väčšinou strata sa pohybuje od tých 5 eur po nejakých 10-11 eur. A to sa bavíme čisto o finančnej strate. Nebavíme sa o strate času, proste práca, zabaliť to, pripraviť to, odoslať to, potom ísť pre ten balík naspäť niekedy do času na druhú stranu mesta. A pri väčších zasielkách, napríklad 20 tričiek alebo 10 mikín, tak tá krabica je oveľa väčšia a tie náklady sú vyššie. Rovnako aj pošta už nestojí 7 eur, ale stojí napríklad 20 eur. A vtipné, alebo vlastne skôr smutné je, že presne takí ľudia, ktorí to neplánujú prebrať, si dosť často zoberú tú najdrahšiu dopravu a proste dajú tam nejaké drahé veci. Myslím si, že už je tam minimálne jeden komentár, že prečo si nezruším tým pádom dobierky, keď sú na nich stratoví. No ono to má dve dôvody, prečo nezruším tie dobierky. A tým prvým dôvodom je to, že aj keď mám nepreberačov dobierok, tak stále mám veľkú časť objednávok cez dobierku. A druhou vecou je to, že veľa ľudí, pokiaľ nepozná nejaký e-shop, radšej si objedná na dobierku, že či to reálne dôjde, či to aspoň vyzerá tak, za čo si zaplatili a až potom to zaplatia a preberú zasielku. Ale to, o čom som vám teraz hovoril, to nie je len vymyslený príbeh, to je reálna situácia, ktorá sa mi stala pred pár dňami. Zákazník si objednal proste veci nejaké, ja som utekal do veľkého obchodu to kúpiť, doniesol som to domov, potlačil som to pekne všetko, zabalil som to, pridal som veľký darček, lebo bola to drahá objednávka, faktúra, všelijaké nálepky, všetko možné. Zaplatená express doprava, takže som makal rýchlo, nech to stíham podať do 16, nech to kuriér stihne do ďalšieho dňa už doručiť. A hovorím si super, tak som to trošku prioritizoval, urobil som všetko, čo trebalo, rýchlo som to odniesol, potešil som sa z toho. No a prešlo pár dní a mi došla potom SMS-ka, že už je posledný deň na prevzatie zasielky, prepravná spoločnosť kontaktovala zákazníka, mám ho skúsiť kontaktovať aj ja, čo som aj urobil, zákazník zrazu nezdvíhal telefón a deň na to mi došiel e-mail, že už mi posielajú zasielku na zberné miesto tu do Košíc. A teraz znova musím niekoľko desiatok minút čakať v rade na krabicu, ktorú som ja sám posielal pred pár dňami. A dosť ma to sklamalo, ani nie kvôli tej strate, ale kvôli tomu princípu. Celkovo tá frustrácia z toho, že
Prečo si to niekto objedná, keď to aj tak neprevezme? To nie je situácia, ako viem, že ľudia robia napríklad s obchodmi, s oblečeniami, že si zoberú S, M, L veľkosti, vyskúšajú všetky a 2 vrátia. Nie, tu neprevezmu nič. Stále je tu veľká časť ľudí, ktorí nepoužívajú kartu na online nákupy. Ja chápem, že sa niekto možno bojí o kartu alebo niečo, ale dobre, nebudem moralizovať. Ja som len chcel povedať nejaký ten svoj príbeh, ako to je, a verím tomu, že strašne veľa ľudí, ktorí vyrábajú nejaké veci doma, sa s tým stretávajú. Urobia niečo na mieru a už je problém. A ešte taká malá prosba na každého, ak už si niečo objednáš, tak to preber. Ak to chceš vrátiť, je lepšie to prebrať, kontaktovať ten e-shop a jednoduchšie funguje celý ten proces vrácania. Alebo ešte keď zistíš, že to nechceš predtým, ako ti to došlo, kontaktuj e-shop a oni ti tú objednávku pravdepodobne zrušia jednoduchšie. A hlavne my nie sme e-shop s desiatkami zamestnancov, s kilometrovým skladom. Malá kancelária plus jedna maličká miestnosť, čo je sklad aktuálne vyrobených vecí, ktoré budeme posielať. Čiže preto je pre nás také smutné, že keď sa nám niečo vráti, my to nemáme pomaly kde dať. Musíme to niekde držať, zaberá to miesto a pritom to mohlo robiť radosť niekomu inému. Ale tu by ma skutočne zaujímal váš názor na dobierky na e-shopoch. Lebo už začínam čím ďalej tým viac uvažovať, že ju zruším. Ale keď prídem o nejaké objednávky, tak radšej ju zruším a nebudem musieť sa podotýkať s tým všetkým. Ale ak chceš podporiť Stickies.sk, tak sa pozri buď na e-shop, alebo aspoň tento účet odberom a lajkom, prípadne napíš nejaký pekný komentár. A vidíme sa pri ďalšom videu, buď ku Stickies, alebo ku investovaniu, alebo možno niečomu úplne inému. Čau.